Ty nás ešte nesleduješ? Tak zaraď odber a pridaj zvonček. A nebudeš ľutovať. Ostatné zhruba 20 ročia patrí Volkswagen k polopremiovým značkám a celkom oprávnene, pretože väčšinu typov, ktoré ponúka, patria k tomu najlepšiemu, čo si v danej kategórii môžete kúpiť. Ako napríklad Volkswagen Tiguan. Podľa mňa a zdá najlepšie nepremiové SUV strednej veľkosti. A v podstate ho považujeme za etalon v tejto triede. Naopak Hyundai dlhé roky bojuje s pozíciou outsidera, no robí obrovské kroky preto, aby sa jej navždy zbavil. Už iba za posledný rok predstavil až 7 nových modelov a napríklad nové Santa Fe alebo modely N nás presvedčili o tom, že naozaj značka sa môže porovnávať iba s tým najlepším. A to platí aj pre novú, štvrtú generáciu Hyundaiu Tucson, ktorú ideme porovnávať teda ešte s predfaceliftovým Tiguanom. Žiaľ, facelift sme nenašli. Ale ide o september 2020, takže jedno z posledných aut pred tou modernizáciou. A krásne na ňom ukážeme to, kde Hyundai ešte stráca na Volkswagen, kde ho už naopak dobehol a kde ho dokonca predbehol. AZPneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Toto je rádio, ktoré má gule. Rádio Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. A zásadné odlišnosti sú jasné hneď na prvý pohľad, pretože Volkswagen sa už dlhé roky riadí, nenatkne, neurazí. A dizajnovanie nie len faceliftov, ale aj nových generácií vyzerá zhruba nejak tak, že sa dizajnéri v Nemecku stretnú a povedia si: "Och mein Gott, tú linku sme trošku moc pretiahli, to bude, dúfam, že to nebude veľa kontroverzie." No a v Hyundai to funguje naopak úplne opačne. Tam napríklad pri dizajnovaní 4. generácie Tucsonu zobrali 3. generáciu Tucsonu, pozreli sa na ňu, zahodili ju preč a urobili auto úplne inak. Tu sa nepodobá naozaj nič na tú predchádzajúcu generáciu. Vidíme tu unikátne integrované DRL svietenie do prednej masky. Z bočného profilu má veľmi zaujímavé línie a vzadu má opäť veľmi zaujímavé také cencúlové svetlá. Je tu však jeden problém. Nebude sa páčiť každému, pretože je kontroverzný. Tu je naopak tá istota, že Tiguan síce nikoho nenatchne, ale bude sa asi viac menej páčiť každému. Čiže opäť veľmi odlišné prístupy a necháme rozhodnúť vás, divákov, napíšte nám dole do komentáru, ktoré z týchto dvoch aut sa vám páči viac. Ešte predtým, než uzavrieme toto dizajnové okienko, rád by som poukázal na to, že tento Tiguan je v premávke už vyše 3/4 roka a žiadne viditeľné poškodenie od kamienkov na ňom nie sú vidieť. Naopak, Tucson má zrejme ten lak o niečo tenší, pretože tu je tých poškodení na laku celkom dosť a sú po celej kapote a prednej časti. Takže toto je jedna z oblastí, kde Hyundai ešte na tú nemeckú kvalitu stráca. Kufor Hyundai Tucson je už na prvý pohľad celkom masívny. Má objem 546 litrov, má krásnu rovnú podlahu, 12-voltovú zásuvku a sedlá sú delené v ideálnom pomere 40, 20, 40. Takisto ich je možné veľmi jednoducho sklapať z prostredia batožinového priestoru a zároveň s nimi sa sklopí aj pás, takže to potom nemusíte riešiť a vznikne vám krásne rovná podlaha. Ale Tiguan má kufor s objemom až 610 litrov. A ako vidíte, do neho sa zmestilo 5 kufrov s priestorom na ešte jeden. Do Tucsonu sme dostali 5 kufrov, ale ešte by tam možno bol priestor na jeden, ale veľmi maličký. Tuto by sa v pohode ešte ďalší zmestil. Má to však háčik. V prípade, ak chcete mať 610 litrov, máte iba dvojmiestné auto, pretože tu si nesadne nikto. Vôbec nikto. No a v prípade, ak chcete, aby tu niekto sedel, tak musíte urobiť toto. A potom sa stane toto. No a keď už sa tu teda dá sedieť, tak keď si sadnem sám za seba, čiže za 180 cm postavu, vidíte, že to miesto je tu veľmi obstojné. Ďalšia z podobností medzi oboma autami je rázvor. Ten má v oboch prípadoch 268 cm. A skutočne v prípade tej najkomfortnejšej pozícii sedadiel, lebo sa dajú posúvať a vidíte, že no, sú miesta, kam už asi nechcete ísť, tak v prípade ich nechám takto vzadu, tak je tu miesto naozaj fajn. Vidíme, že na kolená je tam zhruba nejak 5 cm, takisto tu máme takýto stolček na tablet, ale prípadne aj na nápoje, len... Jak sa to posúva? Aha,
Dobre, už chápem tomu. Dobre. Okrem stolčeku tu máme aj USB port a 12V zásuvku, takisto je toto auto vybavené aj trojzónovou klimatizáciou. A čo musím veľmi pochváliť, tak sú Isofixy, ktoré majú, hádam, to úplne najlepšie riešenie a sú mimoriadne ľahko dostupné, čiže v tomto aute nebudete mať problém s detskou sedačkou. Takisto tu máte ľahšiu opierku a priestor na hlavu je takisto úplne super vďaka tomu veľmi konvenčnému až v úvodzovkách krabicovému dizajnu. Jediné, čo tu chýba oproti Tucsonu, je vyhrievanie zadných sedadiel, ale do Tiguanu sa dá priplatiť za 240 eur. Treba však povedať, že pre pasažierov vzadu je príjemnejšie cestovanie v Tucsone. Máme tu dokonca až dvojúrovňové vyhrievanie zadných sedadiel, takisto je to aj táto maviaca sieťka. Podobne ako v Tiguane tu máme trojzónovú klimatizáciu, až dva USB porty a priestorovo mi to auto príde priestranejšie, takisto tu nezavadzia ten stolík a je tu o niečo asi zhruba o 2-3 cm väčší priestor na kolena. Priestor pod sedadlom vodiča je takisto dostačujúci. Na hlavu je to takisto porovnateľné s Tiguanom a hádam, jediné, čo tu vadí, je to, že nie je možné posúvať sedla, to je kvôli tomu, že v prípade hybridu alebo plug-in hybridu je v týchto priestoroch umiestnená batéria, čiže sedla sa nedajú posúvať, ale celkovo je to veľmi komfortný priestor na cestovanie a môžete si aj meniť uhol sklopenia zadných sedel, či sa tu dokážete naozaj vyvaliť a v tých najvyšších verziách dokonca viete z priestoru sedla za spolujazdcom ovládať aj sedlo spolujazdca. Ešte predtým, než sa pozrieme do prednej časti interiéru, ukážem vám ďalšiu vec, ktorej sa Hyundai konečne dotiahol na Volkswagen. Ten už totiž dlhé roky ponúka možnosť takto na diaľku otvoriť hneď všetky 4 okná, čo sa hodí najmä v lete. A Hyundai túto vecičku dlho nemal, no s príchodom 4. generácie Tucsonu ju už konečne má. Skutočne by nebolo príliš fair porovnávať predfaceliftový Tiguan s úplne novým Tucsonom, ale napriek tomu si niečo v krátkosti povedzme k tej faceliftovanej verzii. Aktuálne by ste tu mali vidieť obrázky, ako vyzerá interiér po facelifte. Vidíme, že tam je teda už dotykové ovládanie klimatizácie, ale našťastie má stále zachovaný ten svoj panel. A je tam pozmenený volant, niekoľko detailov, ale stále je to veľmi jednoduché miesto na zorientovanie sa. A celý podrobný test faceliftovanej verzie nájdete tu hore. Čo sa týka Tiguanu, tak ten je na prvý pohľad futuristický aj vznútra, naozaj má veľmi netradičné tvary a mimoriadne sa mi páči, ako táto línia prechádza vlastne cez celý stred interiéru a pôsobí to naozaj veľmi moderne. Hádam len ten panel klimatizácie, neviem sa zbaviť dojmu z toho, že vyzerá ako kalkulačka. Napriek tomu, že vlastne celý tento stred je dotykový, tak máme tu stále zachované aspoň tie v vôdzovkách fyzické plochy, takže sa tu dokážete veľmi jednoducho zorientovať. Takisto ovládanie klimatizácie je vyriešené celkom prehľadne. Hádam len, nemôžete ho ovládať úplne po pamäti. Nový 10,25 palcový stredový displej je skutočne úchvatný, má veľmi dobrú obnovovaciu frekvenciu. Zobrazenie CarPlayu funguje výborne, je veľmi rýchle. Jediná chyba je to, že stále nie je k dispozícii bezdrôtovo. Musíte mať teda ten káblík a nemáte na ten telefón potom ani nejak úplne dobrý priestor, pretože tu dole, kde by sa mohlo aj bezdrôtovo nabíjať, ho teda bezdrôtovo nabíjať nemôžete, keďže musíte byť spojený káblom. Čiže toto je jedno z takých mínusov. Predo mnou je takisto 10,25 palcový displej, ktorý neponúka tak zaujímavé zobrazenie ako napríklad Virtual Cockpit vo Volkswagene, ale stále má veľmi peknú grafiku a dokážete si tu meniť zobrazenia podľa režimov. Zaujímavý je takisto aj volant, ktorý skutočne neviem, či sa dá označiť ako dvojramený alebo štvorramený. Nie ani tak jeho tvar, ale skôr to, že mi príde dosť široký, mi na ňom vadí. Ale sú tu prekvapivo veľmi veľké pádla pod ním na radenie. Až by som povedal, že športové. V tejto stredovej časti, ktorá je poriadne vysoká, môžeme vidieť hneď niekoľko aj fyzických tlačidiel. Takisto tu je veľmi ľahko dostupné vypínanie štartstopu a ovládanie prevodovky shift by wire, čiže iba takýmito tlačidlami, čo šetrí priestor a vyzerá to aj celkom pekne. Hádam si, najlepšie ukáže pokrok Hyundaiu kamerový systém, ktorý má 360 stupňový pohľad a musím povedať, že patrí k tým úplne najlepším, aké som v aute zatiaľ videl. Naozaj jeho rozlíšenie nie len cez deň, ale hlavne v noci mi doslova vyrazilo dých a toto si dokáže naozaj podať ruku s prémiovými autami.
Už som v minulosti kritizoval Hyundai za to, že všetko dobré, len tá kamera stále nestačí na tú nemeckú konkurenciu. Tak, no, nie som taký odvážny, aby som si myslel, že v Koreji pozerajú moje videá, ale pozrite sa na to, fakt tá kamera je parádna. Dokážete si to aj takto prispôsobovať zobrazenia, jednoducho toto je super. Už menej super to je s odkladacími priestormi, pretože napríklad taká priehradka spoliace je na tento typ vozidla celkom malá. Takisto vidíme tu dvojicu cupholderov, to je fajn, ten priestor pre telefón je takisto v poriadku, až na to, že teda, no, chce to bezdrôtový aj CarPlay. A stredová lakťová opierka je takisto dostačujúco veľká na nejaké menšie veci, ale ak by si tam chceli napríklad vložiť nejakú flašku, alebo aj 1,5 litrovú flašku, ako napríklad v prípade Peugeot 3008, na ktorý test si môžete kliknúť tu hore, tak to sem nedostanete. Budete mať problém už len s 0,75 litrovou flašou. A nakoniec, odkladací priestor vo dverách je obstojný, ale musíte si vybrať, či tam chcete mať dokumenty alebo flašku, lebo obidve tam nezmeníte. Ten je takisto jednoducho menší, ako je zvyčajné. Máte tu v stredovom paneli taký menší výsek, kde si môžete odložiť nejaké dokumenty, ale tam hrozí to, že vám odtiaľ vypadnú v zákrutách. Čiže v odkladacích priestoroch Hyundai ešte nie je na tej úrovni, na akej je napríklad Tiguan. Ale interiér ako taký je naozaj kvalitne spracovaný, sú tu použité veľmi kvalitné materiály, všade sú mekčené plasty, naozaj musím tu veľmi, veľmi hľadať, aby som našiel nejaký ten lacnejší šuchotajúci plast, ale jediné, čo tu kazí ten celkový dojem, je to žlté osvetlenie tými obyčajnými lacnými žiarovkami a hlavne, keď si dáte dole slnítko, tak ešte stále si musíte manuálne zapnúť osvetlenie, ak by sa tu chceli líčiť alebo niečo, tak toto je naozaj vec, ktorá tu už v roku 2021 nemá čo robiť. Niektoré autá ju nemajú takto vyriešené od roku 2005 možno aj. Čiže toto je naozaj taký jediný maličký odkaz na to, že Hyundai ešte bola kedy dávno, dávno bol jednou z tých lacnejších, jednoduchších značiek a žiaľ, toto je taký nie príliš pekný odkaz na to. Hyundai sa už teda kvalitou a technológiami skutočne dotiahol na úroveň Volkswagenu a naozaj v niektorých aspektoch ju aj prekonal. Ale sú tu stále veci, v ktorých zaostáva. Pretože občas sa vám môže stať, že vedľa vás zastaví povýšený majiteľ Volkswagenu Tiguan a v rámci drag raceu vám bude chcieť dokázať to, že ešte stále ste podradné auto a on má naviac. No, slušný štart, ale žiaľ, tu je ten problém, že Tiguan môžete mať hneď v niekoľkých výkonnostných verziách. Napríklad tento predfacelift má až 190 koní. Po facelifte si môžete vyberať 2-liter TDI vo výkonových variantách 122 koní, 150 koní a až 200 koní. Žiaľ, Tucson môžete mať iba s touto 1.6 CRDI. V mojom prípade má auto výkon 136 koní a 320 Nm. Ešte tam je potom ten lacnejší diesel, ktorý má výkon iba nejakých 115 koní, ale ten je k dispozícii k tým lacnejším verziám. Poďme sa teda pozrieť, ako bude vyzerať pružné zrýchlenie. Vidím, že Mároš je už celý vysmiatý z toho, aké má rýchlejšie auto. Ha, keby len to. Ja tu podvádzam v športovom režime na teba, takže sleduj moje prsty. Ja to prehrám! Teraz mám... Ja som to prehral! Na tesnučko! Ty vole! DSG-čkám sa v tých starších, ale toto tu september 2020, to už za starší Volkswagen nemožno považovať, ale prosto taká je naozaj, že treba ju poprosiť, aby urobila čo treba. Aj keď mám auto celé v športovom režime a prevodovku DSG-čku ešte špeciálne. Obidva auta majú 7-stupňovú dvojspojkovú prevodovku, tu je DCT-čka, ty máš DSG-čku. A fakt, ja na tú prevodovku nemám krivého slova, úžasne radi, naozaj. Poďme si dať
brzdy a porovnanie. Máme veľmi rozdielne obutia. Ja mám veľmi balónové 17-palcové disky kolies. Ty máš krásne 19-ky. Poďme skúsiť na kilečko sa rozbehnúť a dáme si z 0 na 100. Teda, pardon, zo 100 do 0. No, rozdiel je menší, ale stále sú to také dobré, zdravé 2 metre v môj prospech. Nemecká precíznosť. Nemecká precíznosť sa prejavila aj na hlučnosti pri diaľničnej 130-ke. Zatiaľ, čo tu som dosiahol 67 decibelov, Tiguan sa dostal na 66 decibelov. Tieto auta nie sú vyslovene o výkone, Maroš. Tak mi radšej prezrať, akú si mal spotrebu na našej jazde. No šli sme ju spoločne, však v závese za sebou, v tom istom počasí, v tej istej hodine, v tej istej minúte a ten náš legendárny trimix som ja ukončil na spotrebe 6,4. No a tam sa presne prejavil ten mild hybridný systém, pretože ja som mal výbornú spotrebu, dokonca poď 6 litrov som mal 5,8. Čo je fakt skvelá hodnota. Tak keďže máš o štvrtinku menej motora, asi by si mal mať aj o nejakú slušnú hodnotu menšiu spotrebu, to je pochopiteľné. Ja mám 2 liter, ty 1,6, tebe štvrtinka motora chýba na mňa, vieš? Tak ale aj mám o štvrtinku lacnejšie auto. Ešte pre porovnanie, faceliftovaný Tiguan testoval Alex práve so 150-koňovým variantom motoru 2.0 TDI. S ním dosiahol spotrebu 6,2 litra na 100. V neprospech Tucsonu hrá objem palivovej nádrže, ktorý činí iba 54 litrov oproti 60 v Tiguane. Naopak, ak by ste chceli zvoliť zelenšiu alternatívu, Volkswagen môžete získať iba s drahším plug-in hybridom. Tucson okrem plug-in hybridu môžete mať aj ako dostupnejší samonabíjací hybrid. Ty už si teda na Tucson robil veľmi podrobnú prvú jazdu, na ktorú link nájdete tu hore. A tak povedz mi aj tvoje dojmy teraz a pocity, keď si presedal teda z toho Tiguanu naspäť do Tucsonu. Jak to ty vnímaš? V prvom rade absolútne súhlasím s tým, že Hyundai urobilo také míľové kroky vpred za ostatných, možno ani nie 10, ale za posledných 5 rokov, že tá posledná generácia aut z Koreje, alebo mnohé sú teda také európsko-korejské, je neuveriteľne dobrá. A už sú len fakt detaily, ktoré chýbajú na to, aby sa dorovnávalo s tými najlepšími nemeckými značkami, alebo povedzme najlepšími európskymi, aby som zase nerobil, že to len Nemci vedia robiť auta a nikto iný. A už sú tu naozaj iba detaily, že napríklad ambientné osvetlenie, ktoré tu je, tak nemáš je? Také tie pekné... Áno, je tu nejaké. Je tu, ale nemáš tu takéto krásne linie, pritom tak pekne by sa dal využiť ten prechod z tej S-klasy, ako si to ty nazval, že by to mohlo nejak byť osvetlené, a to už sú naozaj iba také blbosti. Ale čo je dôležitejšie, napríklad nemôžeš tu mať matrixové svetla s vyrezávaním, čo je... To je inak veľká škoda. Ja by som sa zameral len na tie veci, ktoré sa mi zdajú byť, že zaostáva to auto, alebo nie sú vyriešené tak dobre, ako by ja som si želal. Ja nie som úplne nadšený týmto volantom, má to zvláštne tvary, pre mňa... Chápem, že aj toto je tá progresívna dizajnová línia, že toto tu, ale asi by som sa bez toho zaobišiel. Prakticky vadia aj sedadla v tomto aute, tie fakt sú nie v poriadku. Sú tu veľmi mäkké madrace, sedím v sedadlách a normálne mám dojem, že na niektorých miestach na zadku cítim konštrukciu v sedadle. Mne zase vadí, že sú strašne široké, že až príliš jednoducho v nich strašne lietam. Ale úzka je časť tá spodná, akože to keď si presadnem z toho Tiguanu sem a tam sú tie ergonomické sedadla pre zdravý chrbát s masážou, prosto najvyššie možné, tak to mám dojem, že som presadol z nejakého komfortného, luxusného auta do nejakého vlaku alebo do autobusu. Je to ešte veľa takých tých detailov, také spomienky by som to nazval na tie lacné časy Hyundaiu, že aj vlastne svetla, tu máš ešte stále takéto žiarovkové aj zvonku v exteriéri máš. Nemáš, smerovky, súvačka, hmlovka, to je... No. Nechápem, na čo sa takéto veci robia, lebo pri takýchto pekných moderných autách to už koľko centov ušetrí takéto veci. Sú to aj veľmi pekné detaily. Pozri sa, jak nám teraz svieti slnko, tak ty si vieš takto vysunúť ešte extra slnitko, aby ti nesvietilo do očí ani z boku. Akože jasné, potom nemáš áno, ale spätné zrkadlo. Keď si na diaľnici, tak sa do späťaku až toľko do toho stredného pozerať nemusíš, nahradiš si to vonkajšími. A v tomto aute ani tie spätné zrkadla príliš nepotrebuješ, lebo keď sa ti náhodou stane napríklad, že
pôjdeš počas lockdownu do lekárne a stane sa ti nehoda okolo hlavy, ti pribudne konštrukcia a nebudeš sa moc, vieš, nejak extra natáčať, tak tebe stačí iba dať smerovku a rovno to spätné zrkadlo vidíš pred sebou. Ó, tak áno, tak toto sú veci, ktoré... Už mal aj Santa Fe, jasné. Ale je zaujímavé, že ako spoza volantu vnímaš tie divoké tvary, nielen pri pohľade do spätného zrkadla, kedy vidíš všelijaké tie ostré uhly, ale aj napríklad keď na kapotu, že doslova pod ňu vidíš, ako to má také vybrania po stranách. Že fakt je to auto tak zaujímavé tým dizajnom, ale má to aj takú svoju daň, že výhľad čikmo dozadu, aj keď tam máš to okienko v C-čkom stĺpiku, tak ale je veľmi vysoko, to ti už... Ani moc to ti nepomôže. Už veľa neukáže. No. A je hrozne masívne. No, tak mi povedz ešte také veci, že čo ten adaptívny podvozok, ja keď tu zmením jazdný mód, velikánsky cirkus na moment predo mnou, áno. Ale že by som od podvozka priznám, cítil že... zásadnú zmenu, že? Nie, nie. A toto je aj vo Volkswagene takéto biedne, čiže v princípe sme na tom istom, že keď sa máme baviť len na úrovni týchto dvoch vozidiel, tak ja dlhodobo vo VW Group v mnohých modeloch mám taký pocit, že vidím, že je to športové, vidím to na prevodovke, cítim to na plyne, ale necítim to tam, kde by to najviac malo zrobiť zmenu, a to je na podvozku. Jediná vec, ktorá tu, čo sa týka výbavy, tak zásadne chýba, je v princípe mať tie výborné svetlá vhodné do 3. desaťročia nového storočia, že prosto s vyrezávaním, hej. Tak. Lebo sú tu asi automatické diaľkové. Aj s prisvedcovaním do zákrut, ale naozaj chýba to vyrezávanie, je to výborná. My keď sme šli na jazdu na spotrebu a vymenili sme si auta, že si šiel za mnou v tom Tiguane a zapálilo sa to na tej pezinskej babe. Ja som mal pocit na moment, že čo som si z mlouky zapol omylom, vieš, alebo neskutočne sa rozlialo okolo mňa svetlo. Fakt mi to docvakávalo asi 10-20 sekúnd, že kým, že á, veď to mi svieti auto za mnou. Tu je ten ľuč veľmi úzky, svietia relatívne pekne tie svetla, ale na úzko a len do diaľky. Čiže takéto rozliatie svetiel tu na postranách, keď hlavne ideš v serpentínach rýchlejšie, to tu veľmi chýba. To je dosť vidno, že toto tu ešte nemá tie svetla, možno ani také, aké sa robili už v Európe pred 5-7 rokmi. Tak s tou kadenciou modelov Hyundai si myslím, že ďalší facelift to už bude mať. Lebo už naozaj je tu veľa riešení, kedy aj prekonajú, vieš, toto vo Volkswagen Group nenájdeš ešte zatiaľ takéto riešenie, ale potom áno, sú tu tie nedostatky. A navrhujem, že teda aby sme dali takúto povestnú čerešničku na torte, tak poďme sa pozrieť na porovnanie pohonov 4x4 do nejakého blata. Ideme sa zašpiniť? Alebo ideme ich zašpiniť, hej? Lebo ja dúfam, no, dúfam že nebude... ich, že to nedopadne jak ten Akros nesladný, lebo dobre. Nechcem vystupovať, nechcem vystupovať. Prosto nech je tam kameraman von len po celý čas a my ani trošku. Tak. No Mišo, takže chcel si, aby sme sa zablatili, tak ja ti poviem, že v tomto aute mám k dispozícii režim off-road doslova, okrem režimu na sneh. A ešte si off-road môžem v individuále trošku ladiť, ale s tým sa teraz asi zapodievať nebudem. Takže... No ja v tomto konkrétnom modeli nemám nič okrem režimu lock, tak ho asi aj pre istotu rovno zapnem. A idem za tebou, budeš ma viesť, keďže si aj skúsenejší, aj máš teda viacej tých tvojich offroadových režimov, tak sa môžeš ukázať. Kámoško, ale tak už len tento výjazd tuto, to sú také hrudy, ale chvála Bohu už nie z mrznutej hliny, že tu hneď na začiatku preverujeme svetlú výšku, lebo tu jak chodia tie lesné traktory, tak toto tu rovno má niektoré momenty veľmi vysoko vystúpené. Inak zameraj sa na to a sleduj, či ti bude vrzgať karoséria, hej? Lebo ja som absolútne tichučko vnútri, mne nevrzga, že vôbec nič. A ja som zatiaľ úplne tichučko, iba počujem, ako to blato praská, sa deformuje. Ja urobím jednu fintu, ak to bude veľmi ľahké pre toto auto, lebo teraz je tu tej adhezie na rozdávanie, že ja to vidím tak, že toto vyleziem, že kamaráde, že bez problémov, takže počkaj, ani nechoď hore. Idem tomu autu dať zaťažkávaciu skúšku. Ja zastavím v tom stupaku. Tu mám aj aktívny ten systém aktívneho zjazdu, alebo aj rozjazdu do kopca, lebo napríklad teraz som pustil brzdu, krásne auto stojí, idem hore. Kámo, bez problémov úplne, čiže toto ani nie je skúška pre tento Tiguan, toto tu je, no, taká cesta tretej triedy pre toto auto, by som povedal, takže sledujem ťa, poď. Sám som zvedavý, Hyundai mal v minulosti problémy s tými štvorkolkami, nepatrili úplne k tým najlepším. Som tu teraz zatlačený do sedačky, dobre, tak sa idem rozbehnúť. Tiež si auto krásne podržalo, ten systém Hill Descent Control, ani sa nepohlo dozadu a paráda. Není o čom. Vieš čo,
myslím si, že akokoľvek sme v podstate v lese, nenašli sme adekvátny terén, alebo teda prekážky pre tieto auta. Toto nie je adekvátne tomu, čo dokážu. Maroš, garantujem ti, že takýto výjazd na chatu nemá nikto. Nikto. A tak sme obe auta vyskúšali aj na našich válcoch v tzv. 4x4 teste, na ktorom v konečnom dôsledku testujeme všetky auta s pohonom oboch náprav. Dopadli mimoriadne vyrovnane. Získali 6 hviezdičiek, teda plný počet, a rozdiel medzi nimi bol len v desatinkách sekundy. Akurát tu som musel v najťažšej 6. skúške aktivovať aj medzinápravový diferenciál. Ako tak počúvam, myslím, že ty máš o niečo viac svetlej výšky ako ja. Je to veľmi pravdepodobné, hej, že toto je také, keď už na to dojde, trošku viac terénne auto. Mne jednoducho veľmi, veľmi vyhovuje ten dizajn tejto generácie Tiguanu, lebo ten predošlý, ten sa mi že takmer nepáčil, hej, ten bol veľmi fádny, úplne nudný, ale toto auto sa mi doslova páči, mne sa páči, že má také hrané, mnohé tie línie, ale nie je to také bláznivé, ako v prípade toho Tucsona, čiže čo sa týka tvárov alebo dizajnov, tak ja beriem radšej Tiguan z tejto dvojice. Mišo, každého Slováka a Čecha v konečnom dôsledku bude najviac zaujímať cena a tá rozhodne o tom, že či sa bude viac kupovať toto, alebo niektoré úplne iné stredne veľké SUV. Takže, jak sme na tom? No, práve cenovka je tá najsilnejšia stránka Hyundaiu, pretože ten začína už na 22 000 eur. Tiguan začína na 24 000 eur. No a to nie sú takéto verzie. Nie. Toto je ten úplný vrchol s týmto motorom. Je to verzia Premium a tá stojí 36 000 eur. A máš tu, predstav si, iba dva príplatky. Za farbu a za adaptívne prúženie. Inak všetko máš tie výbave obsiahnuté, čo je v tomto aute, čo je fakt, že super cena. Fakt 36 000 za takéto auto je bomba. Keď sa pozrieme na tvoj Tiguan pred tým faceliftom, s týmto výkonnejším motorom, tak ten stojí až 47 000 eur. Čo je... Ale nie je to porovnateľné k tomuto autu, lebo tých 60 koní rozdiel je dosť dobré. A dá sa získať aj 150 koní. Áno, a ten 150 koní už vychádza o niečo lepšie, ale stále je drahší, ten by stal 43 000. No pozri sa, keď sa chce Hyundai dostať na túto úroveň v tom takom ponímaní a vnímaní v Európe, čo je celosvetovo ten najťažší, najvyžadujúcejší trh, tak nemôžu mať rovnaké ceny, pochopiteľne. Nie teraz, možno, že o jednu generáciu, o dve, jasné. Čiže ja som aj čakal, že toto bude lacnejšie. Otázka znie, že o koľko je to lacnejšie. Čiže keby to bolo adekvátne nakonfigurované, tak koľko by bol rozdiel? No, ako som povedal, Tiguan by bol za 43, toto je 36, čiže... Rýchla matika, 7 tisíc. To je dosť. To je dosť, no. Ale veľmi to potvrdzuje aj to, prečo sa ti to auto páči, lebo ty si starší, keď si starší, máš viacej peňazí a my mladí, nám progresivita nevadí. A menej vlasov. Presne tak. Viac peňazí, menej vlasov, viac brucha. A s týmto dnes skončíme. Ďakujem, že ste nás sledovali a vidíme sa na budúce. Čaute.